Takže máme tu Lenku Dudkovú. Povedz sa niečo o sebe, koľka to je tvoja súťaž, toto? Takže toto je moja premiéra, som tu prvýkrát. Kategórii body fitness do 165 cm. O sebe. Tak ja som mamička, mám 6-ročného syna. A keď sa smieš spýtať, už cvičíš nejaké dlhšie roky, alebo pozerala si na tento šport nejako, alebo ako čo ťa k tomu priviedlo? Tak páči sa mi to hlavne, preto som sa... Body fitness konkrétne, hej? Fitness, áno. Tak páči sa mi bikiny, ale tak nemáme všetky na to. A cvičím tak s prestávkami nejakých 5 rokov a takto natvrdo asi pol roka. A máš nejaké vízie ohľadom tvojho umiestnenia dneska, alebo máš pozreté superky? Nemám. Pozrite superky a hlavne skúsenosť. Na túto súťaž som prišla po skúsenosť. Ale máš nejakú tendenciu mysleť a do budúcna, na jeseň, na ostatné súťaže, alebo bereš to tak, že vyskúšaš, uvidíš, alebo si sa rozhodla ísť týmto smerom? Tak vyskúšam a uvidím. Ale tak bola by som ráda, no. Keby. Budeme držať palce, nech sa ti podarí a nech ťa to namotivuje do ďalších rokov a do ďalších súťaží.